Radostára. Podľa mňa si zaslúži veľký potlesk. Áno, ďakujem fanúšikovi vpredu, ktorý tlieskal obidvomi rukami, aj paninke, áno, vyzeráš fantasticky, aj tomuto sympatickému pánovi Mačiatko, áno, palec hore. Veľmi sa teším z vašej priazne a ja viem, že neskôr budeme mať väčšie ovácie a väčšie potlesky, ale dovolte mi predstaviť Arejka. Arejko tiež moderuje, v tesnom závese za mnou je to moderátor Queer Time Show. Ahojte, čaute. Veľmi pekne, Banská Bystrica, poriadne zatleskajte Arejkovi. Na mňa neberte ohľady, ja som potlesku mal dosť za všetky tie roky, ale Arejko sa ešte len hľadá. Ale nie, myslím, že my sme sa už obidvaja veľmi dobre našli. Našli sme sa tu už po tretíkrát v podstate. No, hovorí sa, že do tretice všetko najlepšie, tak ja verím, že tento ročník bude tak najlepší, že na budúci rok musíme prísť minimálne ďalších 3-krát. Určite som úplne za. No ale poďme naspäť k tomu, že prečo sme sem vlastne prišli, a to je Dúhový Pride, ktorý má samozrejme aj nejaký kultúrny program. Takže po úvodných číslach, ktoré tu budú za chvíľu nasledovať, sa o 14:00 vyberieme na sprievod po centre hlavného mesta. Po sprievode bude pokračovať program opäť tu, na námestí Slobody. Z hudobných čísel sa môžete tešiť aj na víťazov Radiohead Awards Fall Grab. Áno, tam máš potom takú, že linajku. Áno, takú, že miaulau. Alebo monoplastik. Áno. A nebudú chýbať ani DJ-ské sety Laurix, veľký potlesk. Potlesk ešte len príde, áno, ja vidím dvoch tlieskajúcich ľudí, ste nádherní. Áno, ide to. Ďalej tu bude aj DJ Juicy a tiež naše kamarátstva z Tepláreň kabaretu a Velvet Legacy. Tak to, čo sa bude... Áno, krásne tlieskate. Myslím, že máte taký malý mikrofónik. Ďakujem. Tento pokyv patrí iba vám. No ale viete, čo sa bude diať tu na javisku, ale aj na námestí Slobody sa budú diať zaujímavé veci. Ja by som rád tejto chvíli upozornil na Family Zónu, ktorá sa nachádza v zadnej časti námestia, kde si teda môžete prísť na svoje, skovať sa v tieni, maluje sa tam aj na tvár, Arejko sa tam ráno ukázal a pozrite, ako dobre to dopadlo. Trvalo to len chvíľočku, áno. Iba chvíľočku, bam a hotovo. Deti sa môžu zahrať v tvorivých dielničkách, sú tam časopisy Bublina, knižky, je to naozaj paráda, krásne si tam oddychnete. Áno, a to, čo bude nasledovať potom, ako tento Pride tu skončí, bude afterparty. A afterparty po Dúhovom Pride bude vyzerať nasledovne. Zabávať sa bude tentoraz v 4 kluboch v centre Bratislavy na Kamennom námestí, kde sa možno vytancovať až na 5 danceflooroch. Predstavte si to. Baviť vás bude 11 DJov, medzi nimi by the way aj ja, ahojte. Pričom súčasťou bude aj vystúpenie Tepláreň kabaretu. A to všetko aj vďaka podpore značky Absolút. Ďakujeme veľmi pekne, Absolút. Ja sa už absolútne teším na túto afterku, ale ešte predtým poďme sa pozrieť na tohtoročnú tému Pride. Tohtoročnou témou upozorňujeme na odvahu. Sice na Slovensku máme pocit, že sa skôr vraciame v čase a čoraz ťažšie je plávať proti spätnému prúdu. Napriek tomu na Pride prichádza každoročne stále viac a viac ľudí. Queer ľudia nachádzajú odvahu prísť sami za seba a ich priateľstvá, ich rodinní príslušníci zase nachádzajú odvahu a hrdosť prísť ich podporiť. V Maďarsku sa Pride stal takým symbolom protestu proti útlaku a zabúdaniu. A ukázal, že zmena je možná. Tak aj my ukážeme tento rok, že nikam neodchádzame a že sme odvážni a máme hrdosť prísť a ukázať, že sme queer a slobodní. Presne tak. Ja, ak môžem byť trošku osobný, tak na túto tému odvaha, ktorá vo mne veľmi zarezonovala, mám taký môj prideový príbeh tiež bol taký spojený s odvahou, pretože ja som sa tiež kedysi skrýval pred samým sebou, dá sa povedať. A bal som sa aj chodiť na pridey, obával som sa, čo si o tom